Ahojte. Vítam vás z môjho predposledného dňa v Mount Shaste v Severnej Kalifornii. A práve teraz sa nachádzame v mierovej záhrade, v Peace Garden. Takže táto holubička, po anglicky dove, je nielen vtáčikom symbolom mieru, ale je aj vstupnou bránou do mierovej záhrady tu v Mount Shaste. Môj maltšácky kamarát George vás bude sprevádzať týmto výletom. Ukážem vám a predstavím Georgia. Hi, George. Hello. How are you today? Very good. Thank you for helping us with this video. You're very welcome. Thank you. Okay. A teraz sa ideme pozrieť na to, ako taká mierová záhrada v maltšácky vypadá. Dobre? Poďme takto. I can take over now. Takže toto je vstup do záhrady. A tu je napísané The Gateway Peace Garden. Ano, čiže vstupná brána do záhrady mieru. Tu sú takéto krásne stromčeky. Tam svieti slniečko. A tu je vstupná brána do mierovej záhrady. Tu je napísané, že Garden open sunrise to sunset. Znamená záhrada otvorená od východu slnka do západu slnka. Tu je takýto krásny trpaslík, ktorý sa tiež modlí. A teraz vchádzame do záhrady. Ano? Perfect. Ahojte. Nech sa páči. Poďte ďalej. Chodievam a modlím sa k prekrásnej Matke Mary, Mother Mary. Ako vidíte, tu nás sú všetky tieto kamienky, rose crystal, ružový kryštál, ktorý je kamienkom lásky. A tu je naša prekrásna Mother Mary. A ja si tu takto sadnem na lavičku. A z moje srdce sa rozprávam s našou beloved Mother Mary, s prekrásnou panenkou Máriou. Často, keď chcem ísť do hlbšieho stavu vedomia alebo stavu bytia a keď sa chcem napríklad spojiť s energiou panenky Márie, tak si poviem, zase sa prenesiem pozornosťou do mojho srdca, a poviem si, moje srdce a srdce panenky Márie sú jedno. Moje srdce a srdce panenky Márie sú jeden. Moje srdce a srdce panenky Márie sú jeden. Potom skúste cítiť tú prítomnosť, pretože ako keby ste volali touto invokáciou, ako keby ste privolali energiu panenky Márie k sebe a môžete ju cítiť v svojom srdci, v celom svojom byti, komunikovať s ňou, poprosiť ju o niečo, o vyriešenie nejakého problému, alebo o nejakú radu. Ideme ďalej? Thank you, George. Okay, these are beautiful. To sú krásne kvietky, narcisy. I can take over now for a second. Také máme aj na Slovensku. A pokračujeme ďalej po tomto chodníčku. Neviem, či tento iPhone to bude vidieť. Áno, tam vidíte Mount Shastu. Vlastne ten maličký, ten menší vrch je Mount Shastina a vyšší vrch je Mount Shasta. Čiže to je zase mužský a ženský princíp v jednom. Tuto vchádzame do ďalšieho úseku mierovej záhrady. George, do you know what this is? No. Aha, a tu je napísané Crops Circle, takže toto sú vlastne tie kruhy v obilí. Áno, tu na to práve hovoria. Tam je to napísané, teraz som si spomenula, že som to v lani čítala, že vlastne toto je akoby presná kópia jedného kruhu v obilí, o ktorom možno mnohí viete, že sa hovorí, že kruhy v obilí sú
urobené, vymodelované, vykonštruované, skonštruované našimi bratmi a sestrami z hora, z vyšších dimenzií. A toto je jeden z nich, ktorý je ale zmenšený. A zase v strede, zase tu máme, what is this, Mother Mary, you think? Maybe. You can come closer and see all these beautiful things. Ľudia tu, vidíte, tu je srdiečko z kameňa, ďalšie srdcia, tu je zase rúžový kryštál a ľudia tu nechávajú všeličo, peniažteky, všetko. Takže ideme zase ďalej. Takže tu sa píše, že vlastne tento kruhový bol nájdený v roku 2000, 26. júna. A konkrétne tento kruh obily má za úlohu uvoľniť naše kódy, aby sme mohli byť ako bytosti, ako individuálna bytosť a duša oslobodení. Aby sme mohli byť oslobodení z akejkoľvek depresie a chaosu. A že tento kód, ktorý je tu na vlastne len zmenšený, ale je to presná kópia, čo sa týka veľkosti, vlastne by mal nám pomôcť s interdimenzionálnym so zmenou, teda s tým, že by sme šli do vyššieho stavu vedomia. Tak poďme ďalej. Tento domček, čo vidíte, tak to je pani, ktorá vlastne založila celú túto mierovú záhradu, záhradu mieru. A táto pani je veľkou fanušičkou Amy. Ama je vlastne žijúca spirituálna bytosť, žena z Indie, ktorá sa tiež nazýva Hugging Mother, to znamená, že objímajúca matka. A Ama vlastne je slávna tým, že keď človeka objíme, tak ten človek má nejakú veľkú spirituálnu skúsenosť. A práve tu na, v tomto dome sa stretávajú ľudia z Malčasty každú nedeľu a modlia sa k Ame. Takže ideme do ďalšieho úseku. Toto sú vlastne také, I think this is Tibetan, right? Tibetan flags? Yes. A tieto tibetské zástavky, to je, myslím tiež, že to je veľká tradícia, tam sú napísané rôzne krásne myšlienky, spirituálne. A tu, ak sa páči, tu je bohyňa Kuan Yin. Napríklad moja učiteľka Amora Kuan Yin, ona v prostredníctvom channelingu dostala asi pred 25 rokmi informáciu, že ona je, obsahuje kúsok energie Kuan Yin, bohyne Kuan Yin, preto si jej Amora zmenila meno na Amora Kuan Yin. A keď sme sa jej pýtali, že koľko energie naša učiteľka obsahuje z tejto bohyne, tak Amora nám povedala, že raz sa spýtala bohyne Kuan Yin v meditácii, že či by to mohla prirovnať, a Kuan Yin jej povedala, že Kuan Yin je možno taká veľká ako celá hora Mount Shasta v tej svojej dimenzii, v ktorej existuje, čo myslím 12. dimenzia, ak 11. 12. medzi 10. a 12. dimenziou sú bohynie a dévy, bohovia, archanieli. Aspoň podľa mojej učiteľky 13. dimenzia je absolútna jednota, tam je ten všemohúci boh 12. dimenzii, tam je stále to rozdelenie na svätého otca, svätú matku a potom nižšie, my sme v 3. dimenzii. Takže keď sa moja učiteľka Amora pýtala bohyne Kuan Yin, ako to teda je, tak Kuan Yin jej povedala, že Kuan Yin je ako keby celá Mount Shasta vrch, ktorý ste pred chvíľočkou videli, a koľko energie v mojej učiteľke, že to je ako taký maličký kýblik, keby bol priložený pri celom tom vrchu. Samozrejme, to je symbolicky obrazne povedané. Takže toto je bohyňa Kuan Yin, ktorá je tu hlavne pre ženy, ktorá hlavne pomáha ženám na Zemi, na tejto planéte, a je to bohyňa súcitu. Áno? I'm just gonna check.
sú vlastne také tibetské kúsky látky, na ktoré sa podľa tradície napíše takouto fixko, ktorú si môžete vybrať, po čom túžite, a túto potom ľudia zavesia. Takže vlastne práve tu sa vaše želanie môže stať skutočnosťou. Podľa mňa je to veľmi krásny nápad. Poďme ďalej. Toto miesto milujem, pretože toto je... Saint Francis, svätý František. Takže pre mňa on, Saint Francis, má veľmi silnú energiu, Kristovú energiu. A zase môžeme prísť s ním do jednoty, keď on v meditácii, sa utíšime a myšlíme na neho. Môžeme si zase povedať, moje srdce a srdce svätého Francisa sú jedno. A zase privoláme tú svoju energiu a môžeme pokračovať v meditácii a v napájaní sa na tieto krásne spirituálne bytosti, ktoré sú nám v mnohom príkladom. And now there's just one place, Lateran, right? Yes. Takže teraz sa vraciame nazad. Uvidíme, dostaneme sa k úseku, ktorý sa nazýva labyrint. A v tomto labyrinte you can walk with me. A v tomto labyrinte keď máte nejakú otázku alebo nejaké želanie alebo nejaký problém a neviete si s ním rady, neviete si ho vyriešiť a pomôcť si sám sebe, tak sa hovorí, že v tomto labyrinte, ktorý za chvíličku uvidíte, môžete si ako, po anglicky to povie intention, čiže dať zámer pred tým, ako do toho labyrintu vstúpite, a ten zámer bude vlastne: prosím ťa Bože, alebo Panenka Mária, alebo Kuan Yin, alebo Saint Francis, pomôž mi nájsť odpoveď na moju otázku. A ja som to raz skúsila v lani a skutočne ako tá cesta do toho labyrintu pomaličky trvá asi 15 minút a na konci, keď som prišla do toho stredu labyrintu, tak som vedela odpoveď, tak som proste vyriešila ten problém. Tak teraz je tam práve pani, ktorá vlastne kráča v tomto labyrinte, takže ju nebudeme vyrušovať. Ale môžem? Ale vlastne takto to celé vyzerá. Ona vlastne došla do stredu labyrintu a vidíte, napája sa na spirit a v strede v tom labyrinte je soška Panenky Márie. Takže vlastne Panenka Mária zase podporuje to, aby človek si prišiel na to, čo si chce prísť. Takže tu sa blížime k koncu labyrintu. Ja vám chcem poďakovať za to, že ste to vydržali. George, thank you so much for shooting this. A želám vám veľa lásky, šťastia, zdravia a dovidenia zase niekedy na budúce. Pohľadom možno na malo často sa rozlúčime. Krásne. Ahojte.